Vitaj, drahá duša. V tejto meditácii si poliečime naše vnútorné dieťa. Tak sa pohodlne usaď alebo si ľahni a zavri svoje oči. Dovoľ si na chvíľku na nič nemyslieť. Veľmi pomaly sa zhlboka nadýchni a veľmi pomaly vydýchni. Vydýchni všetko napätie z tela. Ešte pár hlbokých nádychov a výdychov. Predstav si, ako sedíš v divadle. O chvíľku sa začína predstavenie. Ale toto predstavenie bude trošku iné. Bude to predstavenie iba o tebe. V hľadisku nikto nie je, iba ty. Hlavný herec v tejto hre bude tvoje vnútorné dieťa. Tak sa pohodlne usaď, začíname. Predstavenie sa začína, opona sa zdvíha. Tvoje vnútorné dieťa bude hrať situácie, v ktorej sa sklamalo. Aj zranilo v detstve, kvôli ktorým si sa hlboko sklamal. Vytvoril ťažké a smutné negatívne vzorce. Možno hlavnému hrdinovi budú pomáhať aj iní herci. Vedz, že si divák, ktorý sa pozerá na hrané scénky. O aké situácie ide? Čo vidíš? Pamätáš si to? To, čo vidíš? Čo cítiš ako divák v hľadisku? Cítiš bolesť? Sklamanie? Koľko si mal rokov? Čo ťa vtedy trápilo? Čo si kvôli tomu vytvoril? Aký pocit z toho máš? Dotýkajú sa ťa tieto situácie aj v súčasnosti? Pozoruj a vnímaj.
Čo podľa teba cíti hlavný herec? Možno je smutný, možno je unavený, možno sa usmieva a možno sa cíti osamelý. Pozri sa mu do očí, bez súdenia, bez tlaku, s láskou, s vďačnosťou. Možno práve tento malý herec hral častokrát ťažké a smutné situácie. Možno častokrát bol tak veľmi ovplyvnený smútkom, že aj on sám bol smutný. Čo cítiš, keď to vidíš? Prístup bližšie a sadni si oproti nemu. Precíť jeho energiu. Čo podľa teba potrebovalo vtedy počuť? Čo mu chýbalo? Prečo sa trápil? Prečo cítil sklamanie a silnú bolesť? Chyť ho za jeho ruky a povedz mu: som tu s tebou. Už nie si sám. Vidím tvoju bolesť. Vidím tvoju citlivosť. Nemusíš už bojovať, aby si sa cítil prijatý. Si hodný lásky, presne taký, aký si. Prijímam moju minulosť. Odpúšťam sebe i druhým. Hlboký nádych a výdych. S najčistejšou láskou objím vnútorné dieťa. Krásne a vrúcne teplé svetlo vás začína oboch obklopovať. Toto svetlo lieči staré rany. Lieči aj všetky slová, ktoré niekedy zaboleli. Lieči chvíle odmietnutia, smútku, strachu, aj samoty. Každá tvoja bunka sa naplňa pokojom, láskou a prijatím. Možno sa tvoje vnútorné dieťa prvýkrát cíti milované a vypočuté. Malému hercovi dáš dar. Dáš mu do rúk svetlo. Je charakteristické pokojom, bezpodmienečnou láskou, prijatím a silou. Toto svetlo vyživí jeho srdce. Je to dar liečenia. To znamená, že sa stále bude liečiť tvoje vnútorné dieťa. Povedz v duchu alebo náhlas: liečím svoje vnútorné dieťa s láskou.
Dovolujem si cítiť a uzdravovať. Som bezpečný prístav pre samého seba. Moje vnútorné dieťa si zaslúži jemnosť a lásku. Prijímam všetky časti seba. Hlboký nádych a výdych. Odteraz ste spolu. V láske, v spojení, v uzdravení. Tento nádherný pocit si uchovaj. Nech tento nádherný pocit zostane v tebe. Hlboký nádych a výdych. S výdychom pohni prstami na rukách, aj na nohách a otvor svoje oči. Tvoje vnútorné dieťa pocítilo lásku, po ktorej tak veľmi túžilo. Maj krásny deň. Ahoj.